Ľudia stále zomierajú na otravu metanolom. V Česku už je prohibícia. Dobrý večer, sobotnejší večer, oficiálne štartujeme na Jojke novinami. Vítajte pri ich sledovaní. Napriek tomu, že asi ani jedna vládna prohibícia v dejinách nesplnila to, čo sa od nej očakávalo, česká vláda sa rozhodla zakázať tvrdý alkohol. Nápoje s obsahom viac ako 20% alkoholu sa až do odvolania nesmú predávať. Metanol už zabil 19 ľudí a polícia zatkla 14 obchodníkov s nelegálnym alkoholom. Nikto nevie, koľko nebezpečného metanolom otráveného alkoholu sa v Česku nachádza a kde. Vláda sa preto rozhodla ísť kontroverznou cestou prohibície, teda absolútneho zákazu. Ten môže podľa ministra zdravotníctva trvať aj niekoľko týždňov. Samozřejmě akce pokračují dál, ako včera. České bary a podniky oslavovali prohibičné párty. Tak toto napríklad vyzeralo vo večerných hodinách v nedalekom Brně. Víno a pivo teklo proudem. Lidé z poháry piva zaplnili i brněnské ulice. Zpráva o prohibici se stala tématem pátečního večera. Dnes však hospody doslova zejí prázdnotou. Pivní kocovina tak vzala za své a hospodští neberou nařízení ministra zdravotnictví na lehkou váhu. Kořálky se tak dnes v žádné z brněnských hospod zřejmě nenapijete. Dneska to byli ráno kontrolovat policajti a ještě naštěstí, že teda to pivo je povolené. Aspoň se chlapi nebudou opíjet a budou víc myslet na svoje ženy. Na ďalšiu negatívnu stránku prohibície upozorňujú aj ekonómovia. Česká republika príde o milióny korún z daní a navyše jediný tvrdý alkohol, ktorý zostane v predaji, bude ten nelegálny. Štáby Prima FTV, Bedřich Prokop a Daniel Levický Archleb. Televízia Joj. Situácia u našich susedov vyhovuje